V dnešnom videu sa vydám stopom k najväčšej soche na našej planéte, soche Jednoty, v západnej Indii, ktorá meria neuveriteľných 182 metrov. Ale nebude to len o tomto unikátnom mieste, ale počas tejto cesty stretnem zaujímavých ľudí, prejdem miesta, na ktoré by som sa inak asi nikdy nedostal a samozrejme, čo by to bolo za indické video bez poriadnej dávky bizarných situácií, ktoré sa dajú zažiť len v tejto krajine. Uži si video. Vítajte pri ďalšom vlogu a nachádzam sa v Bombaji. Je 8 hodín ráno a konečne sa posúvam ďalej. Už som tu bol 5 dní a už mi to bol fest dlho, ale zažil som tu extrémne veľa zaujímavých vecí, ktoré ste už mohli vidieť vo videách predtým. Ale teším sa, že už môžem ísť zase stopovať a posunúť sa viacej na sever v Indii. Mám cieľ. Je odo mňa cez 400 km a je to najväčšia socha na svete. Socha Jednoty, alebo tak nejak sa volá. Hodím vám sem fotku a presne sem chcem dostopovať. To by mal byť ďalší checkpoint, mám pocit, že 6. Ale tam už nezostanem. Už proste nechcem už zostať na tých miestach tak dlho, lebo už som v Indii cez 3 týždne a som proste iba v Bombaji. A len kvôli tomu, že proste zostávam dlho na tých miestach a pritom na tých miestach tak dlho nemusím zostať. A proste môžem tam zostať kratšie a pozrieť to tak či tak, všetko čo chcem, takže zbytočne dlho proste zostávam na určitých miestach. Takže už budem kratšie v určitých checkpointoch. A už som pri ceste. A na to, aby som sa dostal z mesta, asi použijem Rapido. A už niekde za mestom už konečne si čeknem nejaké avetko alebo nejaký kamión. Som zvedavý, kam sa dneska dopracujeme. Tu mám strašne rád toto napätie pred stopovaním. Čakám na Rapido vodiča, zase sa prevezem na skutriku. Rozmýšľal som, že by som to akože skočil aj vlakom za mesto alebo tak nejak, ale takto ráno proste nemám čas sa tu zdržovať, lebo potom zase by som nič nestihol. Takže vždycky, keď ráno začínam z nejakého veľkého mesta, vyberám si tú najrýchlejšiu možnosť, ako sa odtiaľto dostať. Je to vlastne 35 km a stále nebudem úplne von z mesta, takže si predstavte, aké veľký je ten Bombaj, hej, že sa vezmem 35 km skôr z tej hraničnej oblasti mesta a stále proste nebudem úplne mimo Bombaja, že je to obrovské. A zaplatím za to 4 € niečo, takže zároveň je to extrémne lacné. Takže pecka, ale viete, čo to znamená, že idem 35 km s Rapido vodičom, že zás ma bude extrémne bolieť riť z tejto jazdy. Ideme dofúkať kola. A dorazil som na stopovacie miesto a kúkajte, jak to tu vyzerá. Nikde nič. Už začína tá pustina Gujaratu a Rajasthanu. Do ich pôjdeme. Rád by som sa ešte najedol, ale tu očividne nič na jedenie nebude. Ale idem sa konečne pustiť do ďalšieho stopovania. Mám stopík. Normálne na týchto cestách to je o život. Dívajte, koľko veľa aut je. Ustavične už neviem koľko desiatok kilometrov je to stále plné. Na tej motorke to je adrenalinák. Chytil som stop kamión a
ale neviem absolútne, že kde, vôbec mi nerozumie. Ale dúfam, že to bude niekde ďalej, lebo dobre sa tu sedí, kúkajte, aké pohodlné. Ideme sa najesť. Veľmi zaživná jazda. Proste iba na seba hmlkáme, lebo ani jeden druhému nerozumieme. Idem si dať takýto chalec. Nemám šajnu, čo to je. Že vraj ide tam, kde ja, ale to je moc veľká náhoda a nechce sa mi tomu veriť. A nikto to nevie po anglicky, že by mi preložil, že kde ide. Takže okamih pravdy sa uvidí za chvíľu. Som najedený a zás ma pozvali, zás som chcel zaplatiť, zás odmietli. A ideme pokračovať v ceste, ja som fest zvedavý, že kde vlastne ide, lebo stále som sa to nedozvedel. Povedali by ste, že v Indii sú takéto kopce. Tak, ako som očakával, samozrejme ten pán nešiel tam, kde ja, hej. Ale zastavil mi na zaujímavom mieste. A sú tu veľmi zaujímavé hory. Normálne mi to pripomína Ameriku, Arizonu, Nevadu a tie určite viete. Také tie pušné oblasti v USA. A idem vám natočiť jednu takú zaujímavú horu, ktorá tu je. Pozerajte, aké zaujímavé kopce. Jak v USA, ale sme v Indii. Tak, ďalší dobrovoľný stop. Zas sa musím ísť najesť a už som ináč. Počkajte, jak to tu je. Už som není v Maharashtre, v indickom štáte, ale už som v Gujarate, takže ďalší indický štát, pokorený, takže super. Poď, to vyzerá nejak luxusne. Dúfam, že teraz nevyjde zrovna tá rada na mňa platiť. Idem sa nachaliť, dal som si čosi normálne, dobre na môj žalúdok. Zasa mi nepodarilo zaplatiť, tí ľudia sú tu neskutoční. Strašnú radosť mám z toho. Neskutočné. Pán ma hodil k ceste, dobre som sa napapal. A je čas stopnúť si niečo ďalšie na tejto diaľnici. Chýba mi ešte asi 200 km, 150 km v tej soche, si myslím. Thank you my friend, thank you. A ešte som dostal aj vodu, vidíte to. To je neskutočné toto. Mám ďalší stop, bez toho, aby som stopoval. Hello, my friend. Tieto stánky boli celé iba s mangom. Chvíľku som sa zviezol a je tu príšerné teplo. Takéto teplo už som tu dlho nemal. V Bombaji mi nebolo také teplo ako tu. Ukazuje mi 36 stupňov. A ináč mohol by som vám aj oznámiť, že kde presne sa nachádzam. Teraz som v mestečku Rajvada. Takže hodím vám sem mapku. A keďže ma vyhodili z auta, lebo už odbočovali, tak musím ísť opäť nájsť nejaké ďalšie vozidlo. Týmto tu v Indii často kúria. Sú to vlastne sušený krávsky trus.
A my u nás kúrime drevom a tu sušia kúria krávským trusom. Mám ďalší stop, ale opäť neviem kde. Dúfam, že už z tejto jazdy vystúpim, lebo už absolvujem asi 10. telefonát a už ma to pekne sere, že furt musím z niekým volať. Dúfam, že ma čoskoro vyhodí z tohto auta, lebo už nemám na to sociálnu energiu. और कैसे हो आप? My name Gopal. Strašne divná jazda, už dúfam, že pôjdem von. Akože pán je milý, dal mi aj vodu a tak, ale proste je to strašne divné, keď musíte neustále s niekým volať a proste oni aj tak nevedia po anglicky, takže celý ten hovor je proste o ničom. Už mám za sebou tú cestu, alebo skôr horúcu linku. Pán bol milý, ale už mi to vadilo stále s niekým volať, takže už som rád, že som vonku. A už som celkom unavený a asi by som si mohol nájsť za niečo na spanie, len neviem ako si tu. Nájdem niečo na spanie, no ale nechám sa prekvapiť, možno niečo nájdem. Je 5 hodín a normálne je 37 stupňov. A už ak sa blížime k tej skôr púštnej oblasti Indie, tak začína byť teplejšie a teplejšie a moc príjemné mi to není, no. Skúšam nejaký hotel tuto, ale nevyzerá na to, že by sa zmestil do mojej podmienky, lebo proste keď už nespím vonku a chcem si dať hotel sprchu, tak proste mám už tú podmienku, koľko by to malo stať, ale teraz som v takom rozpoložení, že by som im znesol aj modré z neba za izbu, kde by som bol iba ja a žiaden int, ktorý by mi stále tlačil mobil do ruky. Toto ubytko nespĺňa moje podmienky, stojí raz toľko, ako som ochotný dať. Ale je tu kúsok odo mňa mestečko. Skúsim si tam čosi stopnúť a tam mi na Google Maps ukazovalo veľa izieb. Lebo dalo by sa spať aj vonku, ale ja v takomto horku som není schopný zaspať. Ani proste tu niekde, kde je stále nejaký int, čo ma otravuje. Keby je proste aspoň zimšie, že sa človek tak nelepí a proste nepotí sa jak spí, tak dobre, znesem to brzde, hej, ale keď je teraz podvečer 37 stupňov, ja by som sa v tom stane asi uvaril, takže dúfam, že v tom meste sa mi zadarí. Mám jeden stop, ale ten ma dostane iba do polky, je to tam asi 24 km, ale to ešte dneska znesiem. No, stop ma vysadil. Konečne človek, čo nerobil 100 fotiek so mňou a 50 hovorov. A som v meste, no nie som, ale idem, Ankleshwar. A tam by som to chcel dneska zakončiť. Ale je to ešte 22 km. Takže nezostáva mi nič iné, ako zase si niečo stopnúť. And then where you come? What? Slovakia. Oh, today. I'm starting Mumbai. Mumbai. Idem skúsiť zohnať nejakú izbu, ale vyzerá to veľmi zaujímavé. A majú na internete veľmi dobrú cenu a som zvedavý, či budú mať takú cenu aj v realite. Konečne som v izbe. Vyzerá to dosť biedne. Zase klasicky proste jak indické ubytko, hej. Troška špinavé, ale nevadí mi, to je to v pohode. Zmestilo sa to do ceny 9,70, 9,80. No, to bude aj lacnejšie a na internete mali lacnejšiu sumu ako teraz tu. Takže keď budete niečo bukovať alebo budete mať v pláne prespať v nejakom meste, tak radšej si to buknite dopredu, lebo väčšinou často funguje, keď prídete a zaplatíte v hotovosti, že tu bude lacnejšie. No tu sa mi už druhýkrát stalo, že to je naopak, takže radšej si to budem bukovať dopredu. A
idem sa kúpať a idem spať, lebo dneska to bol náročný stopovací deň, hlavne z toho sociálneho hľadiska. Takže už som rád, že som zavretý na izbe a už som tam celou euro 52 eur s nimi nehadal, lebo už proste za to nestojí a teším sa do postele. A zajtra dúfam, že dostopujeme k najväčšej soche na svete, takže teším sa. To je výhľad, čo? Jaj, parádne indické ráno. Vysťahoval som sa, mám namierené k ceste a hneď idem valiť k soche jednoty, nech sa tam dostanem čo najskôr a nech sa odtiaľ môžem ešte dneska posunúť zase nejakým iným zaujímavým miestam. Prvý mám odchytený na pár kilometrov, lebo k soche nevedie proste diaľnica, takže zase pôjdeme cez také asi dedinky, neviem, nebol som tam a myslím si, že to nebude nejaká frekventovaná cesta. Páči sa mi, ak niektorí Indovia vás budú presvedčať o tom, že cestu, ktorú máte na Google mapách a je jasne vidno, že tá cesta tam je, že táde ide a že vedie k tomu cieľu, kde chcete, takže oni vás budú presvedčať, že to ukazuje zle. Vždycky chaos začína. Pokúšam sa kúpiť si lístok tej soche, pretože mi povedali, že je to lepšie, ale žiadna stránka nefunguje pre medzinárodné karty a neviem, cez ktorú si to turisti kupujú, alebo či si to všetci kupujú tam na mieste. Neviem, vyskúšam, lebo vlastne nejde mi sa prihlásiť na tie ich stránky a keď to na jednu som sa prihlásil a chcel som zaplatiť, tak mi napísal, že medzinárodné karty to nepodporuje. Takže ja tak to kúpim tam na mieste, no. A už sme zase na takej vedľajšej cestičke. Som rád, že som sa troška spratal z tej diaľnice rušnej. Ako som predpokladal, tak ide to fakt pomaličky, po pár kilometroch ma vozia, ale pomaly ďalej zájdem. A ten lístok sa mi nepodaril kúpiť, neviem čo to majú za systém, ale tak India. Takže kúpim si až na mieste. Ak to bude vôbec stáť za to, ak to uvidím pekne aj spoza plotu, tak si ho ani nebudem musieť kupovať. Nastupujem, ale nevieme po anglicky, teda on, takže neviem, kam ideme. Inak všimli ste si, že pri 50% mojich stopoch neviem vlastne kam nimi idem a kam sa nimi dostanem, ale aj tak sa vždycky s nimi dostanem tam, kde chcem. Ideme na čajík a týto, že ma hodia niekde veľmi blízko Statue of Unity, soche jednoty, takže super. Tak, som v areáli pri soche jednoty, ale stále ju není vidno, lebo musím si skúpiť tiket. Rozmýšľal som, či si ho kúpim, ale nie, ale tak keď už som tu, podľa mňa je veľká škoda to nenavštíviť, môžete ísť dovnútra tej sochy. Také neviem, či za to, či keď budete chcieť ísť dovnútra tej sochy, nemusíte platiť navyše, to uvidím, či pôjdem, ale určite sa chcem pozrieť k nej, čo najbližšie. Takže idem zistiť, jak si tu kúpim ten tiket. A že vraj tu chodí zadarmo autobus, ktorý tu premáva po tomto areáli, takže by som si chcel sa prejsť v tomto autobuse. Len to musím nájsť, kde a jak to funguje. Vyzerá to zaujímavo, tak kľudne, hej. Nič tu vlastne nejak neriešite, tu tichučko pekne. Majú tu aj lockers. Mohol by som si tu schovať svoj ťažký rúbsak. Tuto
keď tu budete mať rúbsak jak ja, tak normálne zadarmo si tu môžete odložiť veci. Čo je skvelé, nemusím sa trepať s tým ťažkým rúbsakom po celom areáli. Máte tu aj hotely, keby tu chcete spať. Je tu strašne veľa toho v tomto okolí, samozrejme nie je tu iba tá socha, hej. Ukážem vám mapku, hej, je tu mapka. Môžete tu v tomto, k tomu patrí aj park, sú tu všelijaké rieky, ľudia sem chodia splavovať, hej. Takže ono je to obrovské a toto je vlastne tá mapka. Keď tak si stopnite a pozrite, že čo všetko sa tu dá robiť, hej. Prišiel som na to, že nemám peniaze a nechal som ich v rúbsaku v tom onom, tak budem sa len modliť, že sa tu dá platiť kartou. Paradička, karta fungovala a za vstup do areálu tej sochy a dovnútra tej sochy som platil 14,79 €. Takže akože... A to som platil ešte ako turista, keďže som turista, tak platím mnohonásobne viac ako miestny. Ale tak za 15 € sa ísť pozrieť na najväčšiu sochu sveta a ísť sa pozrieť aj dovnútra. Takže cestujem low budget, ale toto znesiem za ten zážitok. Dúfam, že to bude stať, keď už som si to zaplatil. Idem naskočiť na ten bus, čo tu beha. Nejak takto vyzerá. A mal by byť zadarmo, tak dúfam, že bude. Bus je zadarmo a je plný indických dôchodcov. Neviem, jak to príde vám, ale je to gigantické. Dávam také teraz malé informačné okienko o tejto soche. Nachádza sa v indickom štáte Gujarat, je to vlastne najvyššia socha na svete. Socha jednoty. A poviem vám, koho zobrazuje. Ale to vám musím prečítať, lebo neviem proste si zapamätať to meno. Zobrazuje indického politika Sardar Vallabhbhai Patel. Vysvetlil som to zle, ale to vám musí postačiť. A vlastne zobrazuje ho preto, lebo vlastne zjednotil Indiu po získaní nezávislosti. Preto sa tá socha volá Statue of Unity alebo socha jednoty. A meria neuveriteľných 182 metrov. Ono to odtiaľto nevyzerá, hej. Ale keď pôjdeme bližšie, tak uvidíte. Taký pán, čo ma viezol, ma varoval, že proste tu bude strašne veľa ľudí, že si to mám buknúť cez internet jedno s druhým. Som tu začiatkom marca, asi není sezóna alebo čo, ale nie je tu skoro nikto, hej. Je tu minimum ľudí, takže paráda. Kontrolujú to jak na letisku, normálne asi 2 alebo 3 kontrolami som musel prejsť aj batožinu kontrolujú, teda ladvinku. Fúha, aj cez rentgen aj vás ohmatávajú. Fakt to celkovo hrotie. Keď sú tu veľmi pekné a veľmi príjemné prostredie, hej. Na to, že to je v Indii a je tu veľa Indov, tak je tu ticho, pekne, kľud, zeleno. A kráčam k tej soche. Je to obrovské, v živote som nevidel takú veľkú sochu. Takže logicky, keď je najväčšia na svete, že väčšiu som ešte nevidel, ale je to veľmi unikátne. Vlastne celá socha je vystavaná z ocele, betónu, železa, železobetónu, bronzu a stálo to $430 miliónov, čo som sa dočítal. Stavali to od roku 2014 do roku 2018, takže 4 roky. Neviem, či to je veľa alebo málo. Ja by som asi typoval viac a hlavne by som typoval, že už to tu stojí neviem koľko 100 rokov a pritom je to tu od roku 2018. Takže zaujímavé. Už som pod tým a vyzerá to. Je to obrovské. Hej, takáto gigantická socha. Som vnútri a toto je asi nejaké múzeum, predpokladám. Ale ja sa chcem dostať hore a neviem kde, ale určite to nejak nájdem. Vyzerá to tu zaujímavo. Toto je vlastne ten muž zblízka, ten Sardar Vallabhbhai Patel, ktorý vlastne zjednotil tú Indiu po získaní nezávislosti od tej Británie. Veľký politik. A tuto je vlastne ten elevátor
výťah, ktorý nás dostane hore do hrudnej časti tejto sochy. Som vnútri. Hello. A toto, tady to sa ide vlastne do tej view gallery. Vlastne sme v hrudi tej sochy a takto vyzerá znútra, hej. Proste takéto železné konštrukcie, obrovské. Výhľad z nej je zaujímavý, ale výhľad v pohodičke. Vlastne odtiaľ to je výhľad na takú obrovskú priehradu vzadu. Je tu pekne, okúpal by som sa v tej vode. Veľmi zaujímavé vlastne z tohto je to vystavané. Celých 182 metrov. A spolu aj s tým spodkom to, že vraj má niečo okolo 250 metrov, hej? Že ono je to fest veľké. Môžete vidieť dole, aké to vlastne není vidno ani na spodok. A návrh nevidím, lebo tam niečo zakrýva. Extrémny zážitok. A iba za 15 €. A hlavne skoro nikto tu nie je, hej, žiadne rady, žiadne čakania. Hlavne, že ma ten pán, čo ma viezol, upozorňoval, že to tu bude preplnené. V určitých obdobiach roku asi áno, keď je sezóna, ale teraz asi sezóna nie je, takže odporúčam vám sem ísť v marci. Vlastne neviem, koľkatý bol toto checkpoint mojej cesty, ale asi 6. Hi. Hello, nice to meet you. Ale asi 6. What's your name? Vedeli ste, že zrovna tu v Indii sa nachádza najväčšia socha na svete a určite vám tento zážitok by som vám odporúčil. Sem ísť zároveň, je to gigantické a monumentálne a na druhej strane je tu extrémne krásne prostredie, ktoré tiež stojí za to vidieť. A sem si môžete tu, po celých týchto horách sú všelijaké atrakcie, parky, všelijaké aktivity, ktoré si môžete vybrať a zaplatiť vlastne tam, kde ja som si kúpoval tiket, to je hneď na začiatku. A tam si vlastne môžete vybrať, čo tu pôjdete. Nemusíte ísť len sem na túto sochu, ale je tu toho strašne veľa. Ináč, prehliadka tu mne zabrala 40 minút, kým vyjdem von, tak 50. No tak rezervujte si tak hodinku na tú návštevu tohto, plus zaratáte tak 10-20 minút tam späť autobusom. Takže 2 hoďky si rezervujte, ak sem pôjdete a chceli by ste, nech viete, koľko času to ceca zaberie. A za ten čas to fakt stojí, lebo je to úžasné. Boli ste tu niekto z vás, divákov? Ste tu niekto bol? Tak mi napíšte, zaujíma ma váš názor na toto miesto, či vám to za to stálo, lebo podľa môjho názoru určite áno. Dúfam, že vám tie informácie ohľadom sochy a tohto miesta stačili. Samozrejme, ako aj minule som vravel, ak by vás hocičo zaujímalo, kľudne to napíšte mne do správ alebo do komentára a kľudne vám odpoviem na nejaké otázky. A myslím si, že v dnešnej dobe si každý vie vyhľadať informácie aj sám. Ale ak by sa vám nechcelo, kľudne mi napíšte a ja vám odpoviem. No a nedopovedal som to o tom checkpointe. Toto je asi 6. checkpoint. Odtiaľ to cca 900 km, asi 1000 km. Mám 7. checkpoint. A ak sa mi podarí tam dostať, hej, lebo keďže človek stopuje jedno s druhým, tak plány sa stále menia. Ale ak sa mi tam podarí dostať, tak to bude jedno z najbizarnejších miest, aké som kedy v živote navštívil. Takže máte sa na čo tešiť, no čo to bude, to vám poviem až neskôr, ale bude to fakt jedinečné a je to asi jediné miesto na svete, kde niečo také existuje. Takže máte sa na čo tešiť. Užívajte si ten indický pokoj. Som späť v tom centre a idem ďalej stopovať. Toto som si veľmi užil, túto sochu, ale musím sa posunúť, lebo časovo idem strašne pomaly. Akože ja za deň prestupujem veľa, ale v určitých miestach, keď sa zastavím na pár dní, tak sa mi to strašne predĺží a potom nič nestíham. Takže idem rýchlo stopovať a pokúsiť sa ešte niekde dostať dneska.
Nedarí sa mi nikoho stopnúť. Zastavili mi, ale všetci idú úplne inde, jak idem ja. Perfektné, pán ma hodil rovno na nejakú diaľnicu. Takže tuto sa budem snažiť chytiť nejaký stop rovno do ďalšieho mesta, ktoré neviem ako sa volá, ale ja vám ho zaznačím. Tak, chcel som si kúpiť vodu, ale nemajú. Ale idem vám povedať meno toho mesta, kde chcem ísť. Mesto sa volá Vadodara a je to odo mňa 80 km. Dívam sem mapku, nech viete. A to je iba taký checkpoint, hej. A odtiaľ sa budem snažiť čo najrýchlejšie ísť zas preč, pretože je odo mňa cca 800 km taký ďalší checkpoint, ktorý chcem. Takže idem rýchlo tam. A prakticky už sa chcem čo najrýchlejšie dostať do hôr, hej. Za cca dúfam, že do 2 týždňov by som mohol doraziť do Nepálu. A ešte aj pred Nepálom akože sa budem snažiť navštíviť indické Himalaje, ale v Nepáli už to bude taký kľud. Pôjdeme Everest Base Camp Trek, ak všetko vyjde a zažijeme riadne Himalaje. Tak bola to polícia, ale taká tá diaľničná, čo kontroluje, že vraj kontrolujú auta, ešpezetky a čo sa deje na ceste, ale veľmi milí, veľmi milí. Nechceli, aby som ich natáčal, ale omylom som spravil jeden záber a videli ho a nepovedali, že to mám vymazať, takže môžem ho dať. Ale ináč nechceli, aby som ich natáčal, lebo že robia takúto prácu policajnú, tak ich nemám natáčať. Mám ďalší stop, pán mi zastavil sám. Only you are coming from? Slovakia. Yeah? Som vo Vadodare. A dostal som sa celkom rýchlo a sú asi 3 hodiny. Takže je kľudne. Budem stopovať ďalej a nejdem to tu zakempovať ešte, pretože není sú ani 3 hodiny. Takže mám stále veľa času. Takže idem sa skúsiť dostať do nejakého ďalšieho iného mesta, ale neviem do akého. Keďže predstavujem si stopovať tak do 6, čo už mám ešte 3 hodiny. Corona. Yeah. I am India, Gujarat. Hej. Predstavujem si stopovať ešte tak 3 hoďky max, potom už by som sa rád niekde usadil. I am India country. Yes. Takže to je plán. Ale najprv musím zohnať nejakú vodu, lebo už skoro žiadnu nemám a som bezsmedný. Stopík. Ja, ďalší stop, ktorý som ani nezastavoval, takže super. Dneska mi veľa ľudí zastavuje samo od seba, sú veľmi milí a nemusím stále s niekým volať ako včera, takže dneska si to celkom užívam. A chýba mi ešte vyše 100 km do Ahmedabadu, kam by som sa chcel dneska dostať, ale tam je oné. Ide tam celú dobu diaľnica, takže ak by som mal šťastie, tak keby to dneska tam som veľmi spokojný, ale ak nie, tak nie. Je tu strašne veľa hotelov popri ceste a reštaurácií, že mohol by som sa už aj najesť, ale ešte som nie taký hladný, aby som sa tu zdržoval, lebo tu je to také, to v pohode, ale chcem ísť zatiaľ to už preč. Ľudia tu veľmi zaujímavo pozerajú na turistu, lebo sa mi ich moc akože nechodí. To z väčšinou takýchto mestečiek v Indii nechodí až tak veľa turistov, takže keď vidia turistu, tak sú dosť zarazení a častokrát sa vám pýtajú, že vlastne, že čo tu robím, že sú prekvapení, že v ich zabudnutom mestečku je nejaký turista, takže zaujímavé. Challenge or something? Or amazing race or something? Normálne som mal skvelú jazdu teraz.
pán, čo ma viezol, mal zaplateného šoféra, tak si povedal, že ma zobere so sebou. Bol to pán z Austrálie, ktorý žil kedysi v Indii, teraz žije v Austrálii a pracuje tam. A veľa cestuje po svete kvôli práci, teraz najbližšie ide do Brazílie a tak, ale dneska odlieta späť do Austrálie, domov, z toho mesta, kde ja budem ubytovaný. A normálne má hotel priamo pred hotel. Takže mal to viac menej po ceste, ale aj tak akože som mu neskutočne vďačný za to. A som rád, že som zrovna jeho stretol. Takže som vlastne splnil si cieľ dneska a dostal som sa do Ahmedabadu, tak by sa to malo volať. A tuto vlastne dneska asi zakončím. Ale najprv si dáme ďalšie Tour de ubytko. Neviem, toto stálo 6 eur na noc, čo som si dneska zarezervoval. Takže som zvedavý, čo toto bude za zážitok. Takže normálne tu nemôžem spať, lebo som proste Ind, že oni nemajú licenciu pre zahraničných proste turistov, takže tu nemôžem spať. Takže zase sa mi vyplatilo ubytovať v Indii, takže idem rýchlo hľadať niečo iné, kde by som sa mohol ubytovať, že majú licenciu pre indických či pre zahraničných turistov. A ja aj tieto indické ubytovania, to mi akože dáva zabrať, ale je to akože vždycky dobrá skúsenosť, že človek sa naučí vymotať takto narýchlo a je dobre vedieť si narýchlo zajednať ďalšie ubytko a poriešiť si takéto veci, takže akože na jednu stranu je to fajn, ale na druhú nechápem, prečo proste oni príjmajú tie rezervácie a sami mi ju potvrdili a teraz mi povie, že tam proste nemôžem spať. Idem skúsiť šťastie na ďalšom. V ďalšom mi potvrdili rezerváciu. Tak som zvedavý, či ma tam už konečne ubytujú. Ešte, že tu funguje Rapido a môžem sa za pár centov niekde posunúť po meste, lebo tu v tomto by som nestopol ani zasvedť nič. Ale ma nasrali, že proste akože chápem, že asi nemôžu niekoho ubytovať, hej. Ale tak prečo to potvrdzujú a ak o tom nevedel, že to potvrdzuje, tak neviem, či tam majú automatické potvrdzenie alebo niečo, ale tak nech si to pípnú, lebo človek tam ide s tým, že má kde spať. Horšie by bolo, keby tam prídem, hej, o 11. o 12. večer, ako sa mi tu veľakrát stane. Takto je to také, no však nájdem si niečo iné, ale nepochopím niekedy tých Indov. A pritom toto nie je tak, že turisticky zabudnuté miesto, hej, ako je to celkom známe mesto, Ahmedabad. Tak nechápem prečo proste, ani som doteraz nevedel, že nejaká takáto vec existuje. Takže na niečo to bolo dobré, hej, že už viem, že aj toto sa môže stať, keď sa idete v Indii ubytovať. Užívajte si to ticho. Oh, don't worry. Presunul som sa do centra a toto celkom akože žije. A idem skúsiť nájsť ten hotel. Niekde v tejto budove by mal byť. Tak dúfam, že už tam bude, lebo nechce sa mi tu behať a hľadať ďalší akože. Ale som rád, že tu funguje to Rapido, lebo mi to pomôže sa zase dostať z mesta. Lebo myslím si, že dostať sa odtiaľto stopom by možno bolo ťažké, ale to zhodnotím až zajtra. Fakt toto je, by som povedal, že už taká maturita z cestovania tuto v tej Indii, lebo fakt čo si tu nájsť, ty kokšo, a v tuto, že je tam iba, že hotel na 7. poschodí, ale Hello, I go to Pine Lake Hotel. Gazda mi ukáže, kde mám ísť. Vedúci ma niekde posielal a teraz... OK, thank you. Mám výťah. Na mi ľubie najprv ma nutili ísť na iný hotel. A teraz... ináč výťah zaujímavý, hej? Absolútne nič tu nevidím. Mohli by si tu zasvietiť.
výťahy v Indii stoja za to. Asi idem radšej po schodoch. Lebo to výťah sa mi moc nepáčil. Vyšiel som sem. Zas nejaký problém tu majú. Zas ma nechcú ubytovať. Chápete, to ďalší hotel, kde proste nemôžem spať, lebo že som India, už nechápem, kde si mám nájsť to spanie, keď proste normálne, ja nechápem, prečo tu nemôže spať niekto iný jak Ind. Našiel som nejaký hostel za 4 €, kúsok odo mňa, idem sa tam skúsiť dostať a tam som kúkal recenzie, bola recenzia aj z iného štátu ako z Indie, tak dúfam, že tam už mi nepovedia, že India government, proste nemôžem tu spať. Tomuto proste ja nepochopím tu. Ubytovanie tu v Indii funguje tak, že buď si ho buknete dopredu s cenou, ktorou vám povedia dopredu a neubytujú vás, alebo si ho nebuknete, prídete tam a dajú vám drahšiu cenu, ale máte kde spať. Takže už je len na vás, ktorú možnosť si vyberiete, alebo budete mať šťastie a trafíte, že budete vedieť cenu a ešte vás aj ubytujú. Som videl strašne zvláštneho pána, ktorý sa neposúval tak, že chodil a normálne sedel na zemi a zadkom sa šúchal a tak sa normálne hýbal. Normálne mal šlapky na rukách aj na nohách a tak sa posúval. Veľmi zvláštne, niekedy tu v Indii uvidíte veľmi zaujímavé a divné veci. Okamih pravdy už po tretie, tuto by som sa mal že vraj ubytovať. Bolo to na hostel, normálne na Hostel World, takže budem veriť v to, že tu už mi nepovedia, že nemôžem byť zahraničný a že ma tam ubytujú. Tu ma ubytovali konečne, lebo toto bolo normálne, v živote som nezažil takú námahu na to, aby som si našiel ubytovanie. A našiel som to až na tretíkrát a z tých dvoch predchádzajúcich ma vždycky poslali preč, takže konečne. A je to nejaký hostel za 4 €, veľmi dobrá cena. A konečne nebudem na špinavých obličkách, lebo mi ich práve teraz vymenia. Schoval som si veci, idem sa nájsť, našťastie ma ubytovali, ako to vyzerá, videli ste, za 4 €, ja som spokojný. Takže na niečo to vlastne akože bolo dobré, že ma vyhodili z henty, vždycky je všetko zlé je na niečo dobré, takže tým, že ma vyhodili, som našiel lepšie ubytko a dvakrát lacnejšie, takže som veľmi spokojný a dneska už tu zakončím toto dobrodružstvo s namáhavým koncom, takže ďakujem, že ste sa dívali a vidíme sa v ďalšom vlogu z ďalšieho zaujímavého miesta.